Týždeň prešiel ako voda a opäť v pravidelnom čase ponúkame ďalšiu časť relácie, ktorej cieľom je v najbližších minútach vás aj pobaviť, aj o niečom novom informovať, ponúknuť vám pohľady niektorých ľudí na niektoré témy a priblížiť dianie v našom prostredí. Na úvod jedna optimistická správa. Posledné mesiace sa všade skloňuje slovo korona a my v redakcii pri príprave spravodajstva sme sa dozvedeli dve pekné príjemné správy. Tá prvá je, že v staropazovskej obci neboli v posledných dňoch zaznamenané žiadne nové prípady nakazenia a aktuálny počet aktívnych pacientov je pod číslom 10, čo je uspokojivý stav a čísla sú nízke. A tá druhá správa je, že si to všimli aj v Európskej únii a od 18. júna Srbsko patrí na zoznam zelených krajín, čo znamená, že do štátov môžeme cestovať bez obmedzení, bez povinnej karantény a testovania. Takže to sú príjemné správy. Dnes máme krásne počasie, spoločnosť nám robia aj deti, ktoré už o kratučku chvíľu budú mať letné prázdniny, tak ja si myslím, že to je správny čas odštartovať naše príspevky. Vitajte. Spomínala som, že za nami sú deti a ostaneme pri tejto téme. Každé dieťa má na niečo talent. Niektoré vyniká v športe, v speve, v jazykoch, v kreslení. Niektoré majú talent napríklad robiť neplechy a častokrát nás vedia prekvapiť. Zdenka Kožíková sa vybrala za mladou dievčinou Dianou, ktorá svoje okolie riadne prekvapila jedným milým počinom. Akým? O tom sa dozviete o chvíľočku. Diana Rennerová má iba 13 rokov, je žiačkou 6. ročníka základnej školy Simeona Araneckého v Starej Pazove a už sa môže pochváliť s vytlačenou zbierkou básní pod názvom Putovanie između jave i sna. Píše v srbčine od svojich 5 rokov. V knihe je 30 básní a témy, ktorým sa mladá poetka venuje, sú rozličné. Píšem dosť to, píšem uglavnom o tome, čo je moja mašta, aj razne savete dávam. A o čom ty to snívaš? Pa snívam o tome, da bi bola pesnikinja jednog djema, aj nadam se, že sa to ostvari. Diana rada číta poéziu a verše zapisuje vždy, keď má na to inšpiráciu. Práve aj preto vždy nosí so sebou papier a ceruzu. Hovorí, že rodičia a brat sú jej najväčšou oporou, ale aj prvými kritikmi veršov, ktoré prezentuje pred nimi. Zapisuješ básne a kto to prvý prečítal? Tvoja profesorka alebo mama, ocko, doma niekto? Pa môj bračok na veky, alebo moji rodičia, alebo moja drugarica. A ako sa to stalo, že sa odrazu, že vyšla kniha s tvojimi básňami? Pa keď som poslala na jeden konkurs, mi ponudili da vyjde moja zbierka básni a ja som to prihvatila a aj potom to tak počalo. Podporu jej poskytuje aj profesorka srbského jazyka Božidarka Martičová, ktorá ju podniečila na to, aby zasielali tvorbu na rozličné literárne súbehy a práve po takom jednom stalo sa to, o čom Diana snívala. Pri tom tvojom snívaní niečo chceš aj odkázať iným deťom, tým, ktorí čítajú básne. Čo by si im tak najviac chcela odkázať, povedať? Pa, že by boli svoji, aj že na veky majú byť deti. Netreba nikdy odrastať. No. Diana by sa chcela stať opravdovou spisovateľkou a navždy zostať dieťaťom. Detstvo je podľa nej krásne, lebo je bezstarostné a preto ona odkazuje všetkým, aby sa snažili navždy v sebe uchovať dieťa. Mesiac jún začína prvým dňom, v ktorom si pripomíname Medzinárodný deň detí. 18. júna je Medzinárodný deň piknikov a do tretice od 23. júna začínajú našim školákom letné prázdniny. Dosť dôvodov na to, aby sme sa so žiakmi základnej školy Hrdinu Janka Čmelíka porozprávali na rôzne témy. A ja som sa už ocitla medzi hrbkou detí. Tieto deti sú žiakmi základnej školy Hrdinu Janka Čmelíka. A na úvod by som vás poprosila, aby ste sa nám predstavili, aby ste nám povedali, ako sa voláte, ktorý ste ročník, aký máte najobľúbenejší a najmenej obľúbený predmet. Jan Lakatoš, chodím do prvého ročníka a najviac sa mi páči anglicky. A najmenej? Slovenský. Oj, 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 oj. Ďalej?
Ja som Irina Lakatošová, žiačka 4.1. A najviac mám, ľúbim výtvarnú a telesnú. A najmenej? A tak matematiku. Ja som Orisia Barnanková, žiačka 5.1. Moje obľúbené predmety sú jazyky a najmenej mám rád dejepis. Ďalej? Ja som Darina Barnaková. Môj obľúbený predmet je výtvarná a telesná. A najmenej mi je matematika. Super, ešte tuto máme Lenu. Ja som Lena Stankovičová, žiačka som 5. ročníka. Najobľúbenejší predmet sú mi zemepis a matematika a najmenej mám rada dejepis. Tak tu bola prevaha dievčat, žiačok. Teraz prejdeme na mužskú časť. Ako je to s vami? Moje meno je Vasil Vrška. Chodím do triedy 5.1.2. Mám 11 rokov a môj najviac neobľúbenejší predmet je dejepis. Ty si začal s najneobľúbenejším a ten najviac obľúbený? Najviac obľúbený predmet mi je prestávka. To je predmet, prestávka, no. Áno. Ďalej. Ja sa volám Filip Balaš, najobľúbenejší predmet mi je telesná a najmenej obľúbenejší predmet mi je slovenský. A do ktorej triedy chodíš? Do 3.1. Ja sa volám Antun Dech, najobľúbenejší predmet mi je telesná a výtvarná a najmenej slovenský. Ja sa volám David Fabian, najobľúbenejší predmet mi je matematika a najmenej výtvarná. No, tak zazneli tu rôzne odpovede a teraz mám takú záludnú otázku. Predstavte si, že ste riaditeľky alebo riaditelia školy a môžete si vymyslieť jeden akýkoľvek predmet, ktorý ešte v škole neexistuje a ktorý by ste chceli, aby sa vyučoval. Aký by to bol predmet? Kto chce, nech sa prihlási. Ja by som pridal predmet hranie Minecraftu. Super. Aký ešte predmet zaujímavý? Ja by som pridal predmet programéra. Super, to je v dnešnom svete veľmi dôležité. Ja bych pridala predmet sadenia stromov. To je krásne, sadiť stromy. Aký ešte predmet? Máte nejaký nápad? Predmet, kde donášame našich domácich miláčikov. Výborne, domáci miláčikovia. Ešte nejaký nápad? Nie. O takúto malinkú chvíľočku vám začínajú letné prázdniny. Najprv ma zaujíma, aké budú vysvedčenia. Čo myslíte, Janko? Bude všetko petorky, či? Nibaš. Nibaš, dobre, tak ideme ďalej. Kto bude mať samé petorky, čo myslíte? Ja. Mám všetky petorky a verovatno budem 5-0. Super, ešte je tu niekto taký? Ja sa nazdávam, že vypadnem 5-0. Usilovala som sa tento rok a myslím, že tak prejdem. Super. A teraz nech sa prihlási ten, kto bude mať na vysvedčení možno 1 alebo 2. Nikto. Takto ste potom všetci veľmi dobrí žiaci. Začína to leto, tak buď sa vás opýtam, že aké máte plány na leto, alebo ak neviete ešte, aké by bolo podľa vás ideálne leto, najkrajšie, keby ste boli čarodejník a môžete si vymyslieť nejaké ideálne leto, aké by to bolo? Leni, ty si tak najďalej. Ja by som chcela ísť do Egyptu. Chcela som sa prechádzať tam a byť pri rieke Nil. Pri rieke Nil? Krásne. A chlapci? Ja by som chcel, aby som cez letné prázdniny najviac času ako vyhodil na streamovanie na YouTube a počas letných prázdnin by som na YouTube dosiahol 100 000 odoberateľov. A čo je to streamovanie? Vysielanie naživo. Fíha, ešte kto má aké plány? Ja na leto chcel by ísť do Turskej a voziť sa so priateľmi a bicykli. Krásne. Ja by chcela ísť na leto do Nemecka a sa tam kúpať celý rok. Celý rok? No.
Ja by som chcela ísť do Austrie, do Nemecka. Tam nám žijú stará mama a dedo. A v Austrii majú víkendicu, a tam by sme sa kúpali na jazere. Pekné. Ešte niekto chce povedať? Ja by chcel ísť do Egyptu s Antonom a Filipom, aby sme sa vozili tam bicyklami, aby sme vozili motory i tak. To vy by ste boli super partia. Keby boli starší. Keby boli starší, no. A Jelenka? Ja by som chcela ísť do Austrálie, tam sú mi rodiaci. Rodiaci, až v Austrálii? Áno. A už si bola niekedy, asi si ešte nikdy nebola tam ďaleko? Nie, ani sme sa nikdy nevedeli. Tento školský rok bol zasa poznačený aj koronou a mali ste aj online vyučovanie. Tak ma zaujíma, čo si myslíte, je lepšie, keď sa učíte doma, sami pri počítači, alebo keď chodíte do školy, kde je tabuľa, učiteľka, spolužiaci? Z tých dáme, čo menej hovorili? Lepšie, keď ideme do školy, mne. A čo ti je tam lepšie? Prečo je to krajšie? Ak nevieme voľa, čo na k nám učiteľka stajme objasni. Chce ešte niekto niečo doplniť k tomu? Páde počítačom posielame poruku, ona by tak videla za hodinu a my by nevideli za hodinu, potom by nevedeli, o čom Takže máme. V škole, keď je to priamo, tak hneď sa počujete. Mne je krajšie byť v škole, lebo sa môžem hrať s priateľmi na prestávky a im nám môže učiteľka pomôcť okolo domáci aj. A to sú... Čo? Zabudla som, čo som chcela. Zabudla si, tak zatiaľ niekto iný? Lepšie je, keď chodíme do školy, lebo sme našimi kamarátmi, aj keď voľa čo nevieme, oni alebo učiteľka nám môžu pomôcť, tak naučíme. Ale... Mne je lepšie tiež v škole, pretože sú mi tu kamarátky a môžeme sa pekne kamarátiť. Tak počujete, milí diváci, títo žiaci, my si myslíme, že oni majú radi len doma počítače a tu sme sa dozvedeli, že je oveľa lepšie v škole. A okrem učenia, aké máte záľuby, hobby, čo radi robíte, keď máte voľný čas a nemusíte sa učiť? Pôjdeme takto, každý mi povie. Pavozím sa s priateľmi s bicyklom alebo hráme futbal. Vozím sa s priateľmi, hudiem gitaru alebo hráme sa voľačo. Vozím bicykel s priateľmi, ideme na futbal alebo mám tréning. A čo trénuješ? Futbal. Uh-huh. Ty? Ja keď nemám domáce, tak najviac času ako vytroším na to, aby som natočil nejaké video na YouTube. Takže ty si čistý YouTuber. Aké máš ty záľuby? Hľadím zápasy futbalové, hrám futbal, hrám igrice. Dobre. Ja keď mám voľný čas, kreslím a hrám tenis a niekedy sa kamarátime s kamarátkou. Dobre. Ja niekedy hľadím tak na mobilnom TikTok, alebo hram hru na kompiuteri, alebo chodíme s kamarátkami na zmrzlinu a aj niekedy kreslím. Ja, keď mám voľný čas, kreslím a sa ponekedy hram s mojou kamarátkou. A ešte Lena? Ja keď mám voľný čas, kreslím, vozím bicykel alebo idem na prechádzky s kamarátkami. Super. A vedeli ste o tom, že existuje v kalendári jeden deň, ktorý sa volá Deň otcov? Kto o tom vedel, ruku hore? Aj, dosť ste o tom vedeli. A ten deň sa oslavuje vždy 3. júnovú nedeľu. To bude 20. júna, Deň otcov. Tak ešte jedna otázočka. S ockami trávite čas a čo s nimi robíte? Ako trávite čas s ockom? Začneme tu s dievčatami. Ja sa stále hrám, keď je on voľný a... A ako sa on s tebou hrá s bábikami, alebo ako? Dohadujeme sa niekedy a niekedy takhle my hráme ako. Dobre. Ja s mojim ockom hrám volejbal, alebo ideme na zmrzlinu. A teraz sme začali chodiť na bazén, tam sa stále hráme. A kde, na ktorý bazén? V Indii. Ja s môjim tátom netrávim veľa času,
Nikto skoro nije doma, a keď je doma, hrađime tenisove zápas, hrađime tenis a hráme badminton. Takže ocko má veľa práce, ale predsa keď si trošku času nájde, tak je pekne s ním stráviť čas. A ty tiež s ním pozeraš zápasy či niečo iné? Aj zápasy, aj hráme futbal. A napríklad, keď niekedy treba pomôcť sa učiť, tak sa s tebou trošku učí mama? Či... A mamka sa učí? S tebou. Či sám sa učíš? Od plíky sám. Super. Ty čo robíš s ockom? Skoro nič. Maximálne si s ním zahrám Monopol. Ja, keď mi ocko doma, hráme futbal, alebo mu pomáham okolo roboty. Super, to ťa musím pochváliť. Ja, keď mi ocko doma, alebo hľadíme TV, alebo hráme voľačo na počítaču. A ešte posledná otázočka. Čo by ste zaželali všetkým ockom na svete? A kto chce povedať, nech sa prihlási. Nejaké želanie ku dňu otcov pre všetkých ockov. Aby boli veľa so svojimi deťmi, aby sa hrali a aj pomáhali im okolo domáci, aj deti okolo robote. Aby na svoje deti nekričali, nedovolili im príkazy, zákazy, tresty. A aby ich deti počúvali. Aby boli voľní. Aby mali viac času. Ešte niekto? Aby mali viac času pre deti a aby deti ich poslúchali. Dobre, tak ja vám veľmi pekne ďakujem, že ste si našli čas, že ste sa tu prišli kamarátiť. Mimochodom, toto vyzerá ako jeden piknik a 18. júna je Medzinárodný deň piknikov. Viete, čo je to piknik? Kto vie, čo je piknik? Keď jeme v prírode so svojimi rodičmi, alebo keď provodíme čas s nimi, rodičmi alebo priateľmi. Tak 18. júna je Medzinárodný deň piknikov. Kto už bol niekedy na pikniku s rodičmi? Ruku hore. Dobre. Tak ja vám ďakujem teda za váš čas, že ste tu prišli a milí diváci, teraz dve dievčatka, Ríska a Darinka, majú takého ochotného ocka, ktorý sa tu v parku s nami porozprával ďalej na tému Deň otcov. Deň otcov má dlhú tradíciu. Prvé pokusy siahajú ešte do roku 1924, ale prišla hospodárska kríza a svetová vojna. Potom druhý pokus bol v roku 1966, ale až na tretí krát, a bolo to v roku 1974 v Amerike, sa ujal tento sviatok, aby sa oslavoval Deň otcov. A ja som si k dnešnému rozhovoru pozvala otca Milko Barnák. Ďakujem, že si našiel čas a že nás trošku pustíš do svojho súkromia. Na úvod by si nám mohol prezradiť, ja viem, že tvoja rodina je trošku netradičná v tom, že manželka nie je zo Srbska. Odkiaľ pochádza, kde ste sa spoznali a prečo ste sa rozhodli žiť v Srbsku, keď ona je z inej krajiny? Manželka pochádza z Ukrajiny, z Kieva. V Srbsku sme sa rozhodli žiť povoľa, ako tak vyšlo. Žili sme s počiatkami v Ukrajine a potom sme sa vyriešili, že sa presťujeme do Srbska. Dovena sme už 15 rokov. 15 rokov. Predstavíš aj nám svoje dcery. Ja som povedala, že ty si otec, tak nám povedz, koľko majú rokov, kde chodia do školy, čo rady robia, aké sú to dievčatá? Mám dve dcery. Staršia dcera Orisia má 11 rokov, ide do školy hrdinu Janka Čmelíka. A má aj také netradičné meno Orisia? Áno, to je západnoukrajinské. Západnoukrajinské. A mladšia dcera sa volá Darina. Má 8 rokov, isto ide do základnej školy hrdinu Janka Čmelíka. A čo rady robia? Aké majú záľuby, hobby tie dnešné mladé dievčatá? Dnešné mladé dievčatá majú hobby, chcievajú ísť na bazén, kúpať sa teraz, hľadne, že tu je teplo. Chcievajú kresliť, chcievajú hrať hry, ako dneska všetky deti, čo chcú. A to knihy, rady čítajú knihy? Slabšie, lebo viem, že manželka stále manželka v knihami číta, chodí. A oni slabšie. A keď sa narodili a ty si prijal tú úlohu otca, ako ti vtedy bolo? Bolo to ťažké, ľahké, veľa radosti či aj starosti, že ako to bude ďalej? Nebolo ťažké, viac to bola starosť. Že ako to bude ďalej, prvý raz, keď bola prvá dcera, keď sa rodila, to viac
nebolo mi tak ťažko tu prijať úlohu, ale voľako viac som mal ten strach, čo ďalej, všetko sa mienia v živote, nie je to viac ako predtým, čo bol život. Tak, no, viac som tak prichyťil, nebolo ťažké, ale len inakšie, že všetko stalo. A pomáhal stalo. Si možno manželke pri tých takých tradičných prácach, ako je kúpanie, prebaľovanie? Áno. Áno? No, prebaľovanie nie, pri kúpaní. No, pri... Aj na prechádzky s kočiarom ste chodili? Ani, u nás bolo ten Maxwell Sling. A tá baby šatka. Áno, baby šatka. Super, super. A potom ma zaujíma, ako vnímaš výchovu, čo ti robí pri tej, vlastne tie dcery, v čom ti robia radosť a či pri výchove máte možno aj nejaké ťažkosti? Radosť mi robí prevádzať čas s nimi, keď majú voľu prevádzať so mňou. A často trávite? Viem, že ty si zamestnaný. Máte ano. Dosť času tráviť ho spolu a ako ho trávite? Doma pri telke alebo... Tak kedy ako? Kedy u nich je to voľa tráviť čas so mňou, kedy je to u mňa s nimi tráviť čas. Kedy prídem z robote vystáti, tak u mňa telko nie to voľa tráviť čas s nima. No ale keď som oddychnutý, je to. Nájde sa každý deň, sa nájde trocha času. A čo spolu robieva otec a dcery? Ako sa? Polebo o čo rozprávame, hráme nejaké hry, tieto družstvenie, čo sa povie u nás. A zvyknete ísť aj na nejaké, ja neviem, výstavy, návštevy, to víkendom, ja rozprávam teraz o dňach, keď robím, keď nerobím. Často chodím voľa kde, lebo na prechádzku, lebo voľa kde, do voľakých múzeov, galériov. No, keď je odpusk, čo je godičný odmor, ideme voľa kde, no... Teraz už, či do Ukrajine, do Nemeckej, Austrii, lebo tu po Srbsku v lani bolo. A vedel by si možno tak zhrnúť, že keď sa ti narodili dcery a ty si na seba zobral tú úlohu otca, či sa ti veľmi zmenil život, či si sa musel... Ako to vlastne vníma ten muž, tú úlohu otca? Zmení sa život veľmi? Sám mne život ako život sa zmenil, no ale samo manželstvo do detí, posle detí je veľmi inakšie. No... To je najviac, kde som primetil takú voľa, akože sa zmenilo voľač. Takže kým neboli deti, tak a bolo to manželstvo aké? Voľnejšie, alebo ste si viacej užívali jeden druhého? Viac jeden druhým sme sa mohli venovať. No tak poviem, ako dneska. Dneska prvo sa na prvom meste sa deti a potom sme my. A ako som spomínala, od roku 1974 sa oslavuje ten Deň otcov. Je to vždy 3. júnovú nedeľu. Vedel si o takom sviatku? Nevedel som, prvý raz som teraz počul. A znamená pre teba, ako pre otca niečo, taký sviatok? Vieš, my máme deň žien, deň matiek a teraz je aj deň otcov. Znamená to pre teba niečo, či? Neviem, nikto sa o takom nerozmýšľa, takže nemôžem odpovedať na takú otázku. A vedel by si mi možno povedať, ako otec, čo by si si sám pre seba želal, ako pre otca, alebo možno aj pre ostatných otcov, aké by si mal želanie? Nie, aby som mal viac slobodne času, ktorý môžem stráviť s deťmi. Aby ma ponekedy trochu viac počúvali. No aj... Tak, aj hlavne nech ste všetci zdraví. A no, živí, zdraví to, no. Áno, aj nech si ďalej žijete taký pokojný život, ako ja poznám, že ho máte. Tak ti veľmi pekne ďakujem za toto rozprávanie. A milí diváci, my sa teraz pôjdeme pozrieť k ďalšiemu otcovi. A teraz to bude syn, otec a syn harmonikári. A porozprávala sa s nimi Zdenka Kožíková. S hudbou je život krajší a určite, že s tým súhlasia aj v rodine Balážovej. Totiž William pokračuje otcovými stopami a začal nedávno hrať harmoniku, alebo kedy presne to mi povie on, lebo som videla v rámci spoločenských sietí, že William Baláž získava pekné ocenenia na súťažiach. William, odkedy si vlastne zobral harmoniku do rúk? Pa... Koľko rokov je to už tomu? 2 roky. 2 roky? 2. Chodíš aj do hudobnej školy? Áno. Do ktorej? Teodor Toša Andrejevič. A to sa ako stalo? Či ocko povedal, že choď do školy, alebo niekto z kamarátov vyšiel a potom si ty chcel skúsiť? Zo kamarátov, ale kto išiel, pa som ja chcel vyprobovať, tak vidím, aký je to pocit. A... Proste som nevedel, čo bom húsť, aj som tak prišiel na harmoniku. Možno ocko vplýval na to, aby si sa ty rozhodol pre harmoniku, či nie? Nie.
A čo ocko vraví? Je ocko šťastný, že William pokračuje jeho stopami? Áno, presne tak. Je, to mi na veky bolo žiada, že by on začal hrať na harmonike. No, nechcel som veľa vplývať ja na neho. Nechal som ho, aby on sám to zistil, že sa jemu to páči, že by sám chcel hrať na harmonike. A teraz už keď to ide, tak potom to robíme spolu. Spomínam si, že ty si bol skôr príliš aktívny v spolku, potom si sa trochu odmlčal, potom si sa zjavil na večierku harmonikárov, ale ak si aj nebol u verejnosti, harmonika bola niekde pri tebe. Čo sa stávalo? Harmonika je na veky pri mne. Takže stále sa čo hrá. Aj tak. A ty si spomenieš na tie začiatky, skôr než si vypočujeme Williama a jeho odmeny. Áno, ja si to však hrávali sme aj u Jaroslava Brxa. Tak každý pár týždňov, čo ja viem, on mi zasielal nejaké videá. A vidíš, a tu si hral tedy aj tedy, čo ja viem. Nájde on z archíva tam Jastršakov, tak nájdu sa rôzne pamiatky. A čo to znamená? Kedy si ty presne začal hrávať? A ty si chodil niekde do hudobnej školy? A bolo to, ja neviem, možno asi som bol tretí rok základnej školy, keď nebohý sused Jan Kočiš mi ukázal, ako by povedal, prvé kroky, aj mi dal voľu. Potom už, keď moji rodičia videli, že ja to naozaj chcem, potom ma dali profesorovi Michalovi Čemerskému, pa som tam chodil jeden čas, lebo tu už, ja myslím, že vtedy nebola škola muzická, tak sa myslel, myslím, cestovať. A my sme chodili aj k nemu a potom už ďalej aj sám som pokračoval. Pokračovalo si, najmä si sa našiel v tej ľudovej hudbe, v spolku? V spolku taktiež. Učil som ja aj srbskú hudbu, ale čo by som povedal, slovenskú najradšej ma. A spomenieš sa na niektoré zážitky, na niektoré vystúpenia. A ty mi teraz, William, porozprávaj tie diplomy, čo mama kládla na Facebook, čo som ja videla. Kde si dostal, čo si hral, kde si bol, s kým si tam išiel? Pa, išli sme, prvo sme išli na voľakero zavodenie v Beľaradu. Tam ma tréninka tak chytala tréma. A posle som chcela to tak, no vidím, ako bude na druhý raz. A aj druhý raz som dostal diplomu. Pekne. Ešte nejaké závodenie bolo, alebo to bolo prvýkrát? Pa, bolo... Prvýkrát bolo čo? No, prvýkrát bolo Republičko baš, a druhýkrát som sedel takto katakmičil. To bolo v Lazarevci. No, v Lazarevci. Čo znamená, ty dva roky hrávaš a už si sa dostala na republikovú súťaž a získal pekné ocenenie? Áno. Ak sa nemýlim, ty aj tancuješ vo folklore? Tancoval som. Tancoval si. A čo teraz budeš hrávať? Najverovatnejšie, že áno. A čo je to pekné v tom folklóre? Keď si tancoval, si aj spieval, tak si sa aj nejaké piesne pri tom naučil? Áno, aj keď spievam, nič sa ani nehambím, len tak sa pustím do hrávania, volil som druhú hrať, aj spievať, pa ja som chcela, aby som spróbol, ako je to, aby som spolu, baž, aby som išiel do folklóra, aby mal, ako to baž učil. Teda tancovať si sa naučil, teraz sa učíš hrať. Kto ťa učí, porozprávaš mi trošku o tej školy, ako chodievaš, kto vás tam učí, koľkokrát v týždni máte hodiny? Pa... Kto ťa učí? Učí ma Nikola Jovanovič. Hudiem po dva raz na týždne, ale to aj každý deň, ešte keď nejde na hodiny, ja i ocko tréninka precvičíme. Po hodinu, aby som zapamätal a aby mi ostalo tak v pocite. Teda treba cvičiť každodenne, ak sa ja nemýlim, aby si to dobre zvládol. Áno, áno. A je harmonika veľmi zložitý hudobný nástroj? Či je ľahko naučiť sa? Pa je. Dosť je ľahšie ako na violíny. A je ťažko, ona je tak príliš veľká, alebo si veľkosť prispôsobíš sebe, je to rozličné veľkosti?
Pa je dosť ťažká, je to baš voľa, kere sa baš veľa ťažké, kere ja baš aj teraz nemôžem. Ale je to voľa, kere sa mali aj sa ľaký. Harmoniky klávesové, ale aj gombičkové. Vraj lepší je virtuos, ten to vie na tej gombičkové. Jaroslav, ty na ktorej hrávaš? Ty si skúsil aj tú gombičkovú, či? Gombičkovú som nikdy nehral. Všetci sa ma opýtujú, a prečo nie, ale už som si zvykol toľké roky na tejtoka, tak a myslím, že nebudem, nespróbujem, už som naozaj veľa rokov udával na tejtoka, tak nie mi to. Klávesová, ty si tiež potom začínal s tou malou, detskou a postupne detská, si tu... Malá detská, druhá väčšia, aj tak. Je ona ťažká? Treba to zvládnuť? Je ťažká, to je problém naozaj pre deti, že je to ťažká aj myslia to trošku zmocniť, aby mohli. Aby mohli držať. No. A keď si začal hrávať, dostal si sa do spolku, do orchestru, spomenieš si možno na tie začiatky, aké tu boli zážitky, vystúpenia, cestovania? Bolo tu veľa večierkov, veľa zájazdov. Čo u nás v Srbsku, čo v zahraničí, v Zlatá brána. Na Slovensku sme cestovali dva razy asi v ten čas. Tak, bolo pekne. Čo ti dala harmonika? Zoznamil som mnoho kamarátov. Šli sme na zájazdy, takže bolo pekne. Pekné zážitky, veľa cvičenia, veľa skúšok. Veľa cvičenia, veľa skúšok, bez cvičenia. Nie to nič, takže môže niekto mať talent a všetko, ale ak necvičí, z toho nie to nič. Hráš podľa vôd teda, alebo tieto ľudovky už vieš aj podľa sluchu, ako sa to povie? Zväčšo podľa sluchu a teraz ako William začal hrávať, tak potom učím sa ja spolu s ním a vidím, že to má niečo svoje, že na čím vedieť aj jedno i druhé. A ťa teší nejako, či je milo, že sa William rozhodol práve pre harmoniku? Teší ma práve tak. Teda taká rodinná tradícia to teraz už bude? Bude. William, a to koľko piesní vieš zahrať? Čo sa učíte teraz v tej škole? Tam asi trvajú na klasickej hudbe. Ktoré skladby hrávate? Hrávame baš trojenka viac. Čo hrať? Piesňu. Je to jedna piesň, ktorá sa menuje Menuet. Je to aj ruské piesni, aj všetky také pekne. Pekné? Áno. A slovenské ľudové tie ťa ocko učí? Áno. Vieš niektorú? Paviem Krčmarík, maličky. Aj. Aj jaká tu rúža. Aj. Aj rozmarín. Aj rozmarín. To za teraz iba tie tri, ale bude ešte veľa, že? Áno. A povedz mi tie noty, koľko je to ťažko, čo chceš radšej, keď máte hodinu harmoniky, alebo možno keď máte aj tú teoretické vyučovanie? Aj jedno aj druhé. Noty si sa naučil čítať, písať? Áno. A niečo aj z tých dejín hudby, alebo čo sa učíte v rámci hodín solfeggia? Učíme sa odbično, aby sme pogazili, kere sa to noty, aj čítať. To si sa veľmi rýchlo naučila, alebo či bolo treba času? Po dosť značím času za to, a ešte sme sa dodatno aj učili aj taktírať. A povedz mi, aby sa niekto naučil hrávať na harmonike, musí mať aj nejaký talent, musí chcieť, alebo čo treba, aby sme sa naučili? Pa musí všetko, aj chcieť, aj talent, aby sa mohlo baš húsť, aj všetko. A ty stačíš všetko to, aj pravidelná škola, aj hudobná škola? Áno. Poniekedy ja aj učiteľku učím. To je super potom. A do ktorej triedy chodíš, mi povedz? Do štvrtej, to je taká osnovný, a v harmoniky druhý. A čo si učiteľku naučil? Hrať niečo či noty? Nie. Učil som obyčnú trojenka tak, ako aby sa taktieralo.
Aj keď nás Baľahče pýta, ja viem. Super, potom máš pečku z tej hudobnej. Áno. A tvoji kamaráti, možno ešte niekto chodí spolu s tebou do hudobnej školy? Za harmoniku chodí jeden môj priateľ Karol Fitoš a ja ešte pár priateľí, ktorých som ešte spoznal na závodení. Ale máš aj tam z tvojej triedy idú na druhé instrumenty? Áno. Ktoré nástroje hrajú? Na ktorých? Húslie, cymbal, voľakéry a voľakto zase isto harmoniku. Ty mi tak pekne to s úsmevom rozprávaš, dá sa mi, že veľa toho vieš, keď ide o hudbu. A chcel by si sa naučiť ešte dosť toho? Ešte dosť. Čo, máš možno nejaké želanie ešte niekde, aby si išiel na nejaké závodenie, alebo možno, aby si spoločne aj s ockom niekde vystupoval? Aj s ockom, aj na závodenie, aby aj odišiel ešte na závodenie miliónnych len na jeden rok. Aby som odišiel barem po 2-3. Teda diplomy, také odmeny pekné, aby si dostal. Tak sa ešte aj môže. Dobre, to William rozmýšľa, čo vraví ocko? Ja som názdam, že tak aj buď. Aký je pocit, keď vidíš, že syn chce, pokračuje tvojimi stopami, teda keď vidíš, že získava diplomy, že hovorí takto celkom vážne a rozumie tej hudbe, povedala by som. Naozaj pekne je, vravím. Je trošku neobyčajne, keď cestujeme s ním na zájazd, alebo čo ja viem, keď je to zavodenie, a máme aj my trému spolu s ním, ako to vypadne, ale je pekne. A čo ak je tréma? Máš ju vôbec, či nemáš? Pa, prvý raz baš ma chytila i som zraza i počul začeć pa som trojinka i zezu voľakere hudby, ale druhý raz už bolo veľa ľakšie. A čo tá tréma, sa trasieš, zabudneš, alebo ako to vyzeralo v tej chvíli? V tej chvíli vyzerá ako, že počne veľa rýchlo lúpať srdce a rýchlo tak odinde tu mi mysli a neviem, čo mám robiť. Ale potom si si rýchlo spomenul, čo treba a dobre si odohral. A čo ti profesor povedal? Že musím čakať a inak čakajú tietoká žíri, keľko god da načím, aby mi to prišlo a ja by som počul húsť. A bola tam len porota, či bola aj obecenstvo, tak si potom mal aj potlesk? Pa, bol aj potlesk. Porota bola, nie? Aj porota. Bolo pekne, keď ti zatlieskali, či nie? Áno. Jaroslav, ty hovorila som na začiatku, vieš, že si začal hrávať spolku, teda boli zájazdy, potom prišla pauza, potom prišiel večerok harmonikárov, keď bol veľký počet tých ľudí, ktorí majú v rukách akordeón, aj ty medzi nimi. Aký to bol návrat, alebo ako si ty zažil aj ten večerok, aj znovu vystúpenie pred mnohopočetným obecenstvom, ktorému sa jasne ten program veľmi páčil? Bolo to veľmi krásne posle dlhšej pauze. A keď som išiel na binu, tak ja som mal trému, ale nie len ja, ale ja vidím väčšina harmonikášov, čak aj profesionálnych, vidím, že im nebolo všetko jedno, keď mali vínsť pred svoju publiku, ako by povedal, niektorí nežijú viac v Pazove, v Srbsku, sú v zahraničí, tak potom to im neavolia, ako tak chytilo. Vraví sa, že kto spieva, tak zle nemyslí, že je s hudbou život krajší. V júni sa oslavuje aj Svetový deň hudby. Tak aký je život vo vašej rodine s tou hudbou? Niekedy spoločne cvičíte, zahráte, zaspievate. Čo je v tej hudbe pekné? Alebo čo by si mi ty, William, vedel by si mi povedať, že čo je tá hudba? Čo ti dáva? Čo ti znamená? Dáva mi radosť a voľako mi tak len ma natarala, aby som hudol. A si niekedy zahraš, možno keď si smutný, ak napríklad nebola nejaká dobrá známka v škole, alebo si sa možno pohneval s niekým? Pa, poniekedy, keď si smutný. Tak. Ale tak aj tréninka i zeznem o ľahkere veci, keď mi nie voľačo do hudení. Poniekedy tak. A keď začneš hrať, potom máš radosť z toho? Áno. Absolútne.
Aký je život s hudbou? Ja, to je pekne, že ja robím aj takú robotu, že som doma, tak môžem takmer, kedy chcem si zahrať, keď mi je už podná hlava všetkého, tak potom to mi naozaj zľahčí mi všetko, ako by povedal, ide mi ľahšie s hudbou. Sú piesne, ktoré keď počujeme, zaspievame, plačeme, sú tie, keď sa veľmi tešíme, sú tie na svadbách, keď niekedy je pohár, rozbijeme, dajme tomu. Má tá hudba veľa toho v sebe? Presne tak, má. Naozaj. Ja sa pamätám, keď som bol menší, to vždy mi bolo zaujímavejšie tie rýchlejšie piesne, čo ja viem. Ej, teraz keď som starší, teraz ja volím. A trošku aj sporšie, aj čo aj tak. A vraj tá pazovská, že je veľmi zvláštna? Naozaj. Tie ťahavé, spore najmä? Tak, tak. Práve to. To, ja neviem, ako dieťaťok som bol, to ma vôbec nezaujímalo, bolo mi tak ťažké. Ale nie, keď človek narastie, hľadám, mu to tak príde sám. Tie veselšie sa všetkým páčia, potom tie trošku pomalšie, ktoré sú aj ťažšie, aj krajšie na nejaký spôsob. Ty vieš krčmárika, ešte niektorú si mi povedal, to sú všetko rýchle piesne, možno vieš, že nejakú pomalú, tú ťahavú pazovskú? Pa, ešte. Neviem ešte, ale naučím sa ňu. A ktorá či je tak veľmi pekná, chcel by si ju čím skorej zahrať? Skoro všetky. Všetky. A teraz spoločne s ockom nám, ktorú zahraš? Krčmarik, maličky, aj krvešť. Hej, rozmarím? Aj, no, hej, rozmarím, rozmarím. Tak potom, nech nás tá hudba povznesie. My budeme mať pôžitok z vašej hudby. Ja vám veľmi pekne ďakujem za tento rozhovor a želám, aby ste pokračovali. Tebe ešte veľa závodení, veľa diplomov. Tebe, Jaroslava, aby si znovu prišiel na javisko pred pazovské obecenstvo a spoločne so synom. Ďakujem. Teda, tak hovoria otec a syn, William a Jaroslav Balažovci. A teraz si vypočujeme, ako oni to hrajú. Začiatkom júna sa v Starej Pazove v evanjelickom chráme Božom stretlo veľa ľudí, aby spoločne oslávili výnimočnú chvíľu, a to inštaláciu staropazovského farára Igora Feldyho do funkcie seniora Sriemského. Ešte raz srdečne blahoželáme. Na tomto slávnostnom podujatí sa zúčastnila aj kolegyňa Zdenka Kožíková, ktorá využila príležitosť a ponúka vám jeden rozhovor. Posledných 16,5 rokov úlohu seniora Sriemského vykonával Jan Vinkovič, farár Boľovský. V slovenskej evanjelickej AV cirkvi v Srbsku, ktorá tohto roku oslavuje významné jubileum, storočnicu osamostatnenia, senioráty sa utvárali hneď v začiatočných rokoch. Sriemsky bol založený 29. marca roku 1921 v Starej Pazove. Zhodou okolností aj prvým seniorom vôbec Sriemského seniorátu bol Boľovčan, boľovský farár Ferdinand Krafta, ktorý bol iba 2 roky, neviem presne, a potom odišiel a vystriedal ho Adam Vereš,
farar v Iloku. Takže nejak to seniorstvo bolo spojené s Boľovcami, začínalo. Ja som mal taký už neblahý pocit, že vari to aj skončí s mojim seniorovaním, samozrejme žartujem. Ale už je veľa toho sa zmenilo v našej cirkvi za týchto 100 rokov na nepoznanie, hlavne tieto posledné roky. To vidíme, ako upadá naša cirkev, naše cirkevné zbory vôbec, niektoré doslova sa zahášajú, takže to sa na nepoznanie zmenilo. Pán Vinkovič si zaspomínal, že ako kňaz pôsobí v Boľovciach 37 rokov. Začiatky môjho farárovania v Boľovciach boli úplne inakšie, ako sú teraz podmienky alebo začiatky nejakého farára. Vtedy to ešte viacej sa podobalo tomu, ako to kedysi bolo. Viacej sme žili nejak spolu s ľudom, viacej bolo zapojených nášho ľudu, viacej bolo zapojených do cirkevného zboru, do cirkevno-zborového života, ako je to v súčasnosti. Pazova iste, ona je ešte stále najlepšia, ona je na vrchu a tu je najviacej Slovákov, aj tu sú iné podmienky, ale v našich menších dedinách, menších osadách sa to veľmi, veľmi zmenilo, hovorím, na nepoznanie. Sriemsky seniorát má 6 cirkevných zborov a 6 filiálnych. Aj v priebehu obdobia na tomto poste pán Vinkovič často zastupoval farárov na rozličných udalostiach a tak ho poznajú aj v Starej Pazove. Vždy sa snažil vo svojich kázniach osloviť počúvajúcich. Ja som tu na tých 37 rokov, tu ešte bol vtedy pán senior Ján Baláš, znamená, spolu sme začínali, tak ja odvtedy vlastne som aj zamienial aj jeho, aj vôbec farárov Starej Pazove, takže tu som plných tých 37 rokov ako si prítomný. No iste, nikdy mi nebolo ťažko aj vyhovieť zvláštnym žiadostiam, hlobiť sa do potrieb ľudu alebo do toho, ktorého kázusa, do toho, ktorého neviem, konkrétneho prípadu, aby som sa vžil, aby som vypočul ľudí, aby som eventuálne aj samé moje slova, moju kázeň, eventuálne príhovory vždy prispôsobil tak, aby sa to nie len páčilo, ale aby to aj oslovilo mojich poslucháčov, aj teda, aby to bolo na úžitok. Velebný pán farár Ján Vinkovič mal kázeň aj v rámci slávnostných služieb, keď sa konala inštalácia nového seniora Sriemského v Starej Pazove 6. júna tohto roku. Milí diváci, naša relácia dospela už k záveru. Ak sa nemýlim a dobre si predstavím dni v kalendári, tak ešte jedna premiéra na budúcu nedeľu 27. júna a potom by už mal následovať letný režim, v rámci ktorého budeme počas leta vysielať reprízy. Dobrou správou je to, že vďaka priaznivej epidemiologickej situácii sa už môžu konať rôzne programy, koncerty, podujatia, ktoré budeme môcť navštíviť a aj vám z nich potom prinášať pekné príspevky. Tak ďakujeme, že ste boli s nami do tejto chvíle a želám vám ešte pekný zvyšok dňa.